We're glad that you could be here today, and thank you for coming. Sme veľmi radi, že sme mohli sa spolu stretnúť. Ďakujeme, že ste prišli. Today I'd like to talk about the idea of evaluating worldviews or evaluating philosophies. Dnes by som chcel hovoriť o tom, ako hodnotiť rôzne svetonázory alebo filozofie. And I'll begin by telling why I think this is important. Najskôr začnem tým, že vysvetlím, prečo je to podľa mňa dôležité. A number of years ago, the movie Star Wars came out. A pred niekoľkými rokmi začali tie filmy Star Wars. Actually, it was 1977. The first one came out. Prvý vyšiel v 1977. So it's interesting because the latest one just came out this year. Je to veľmi zaujímavé, lebo posledný diel bol vyprodukovaný tento rok. But Star Wars was immediately popular with people. Tieto Hviezdne vojny alebo Star Wars začali veľmi populárne, ako náhle sa objavili. You know, every child and even many adults wanted to have a lightsaber. Každé dieťa alebo každý aj dospelý chceli mať ten nástroj. A lightsaber, like a sword. Takže taký meč svetla. So, but also it had many like catchphrases that people who followed Star Wars would use. Mal to aj niekoľko takých ďalších preťažlivých bodov, prečo to ľudia používali alebo chceli vidieť. You know, especially one that everybody used was "The Force be with you." A zvlášť tam bolo také heslo, že nech je s vami sila s veľkým S. So, and you know, for many it seemed like a lot of fun. Pre mnohých to bola akože zábava. You know, for others they liked this idea of having this supernatural, powerful force at their disposal. Ale viacerí ľudia v podstate si tak sa im zapáčila tá myšlienka, že môže byť za tým nejaká sila. That had a lot of influence. To malo dosť veľký vplyv na ľudí. Even commercially. Dokonca aj čo sa týka reklamy. And I want to show you just a brief clip. Ukážem vám jeden krátky klip. Okay. There, no, we're not there. Where is it? You just move it over. There. There it is. Okay. Move the mouse over. Okay. So we'll just get rid of that so we don't get anything else here. Anyway, you can see how, you know, that kind of influence people enjoyed making fun with it. Takže vidíte ten vplyv, ktorý ten seriál mal a akú zábavu mali ľudia, ako sa na tom bavili. And it, you know, it's still very popular today as they keep coming out with new segments of the movie. A stále je to v podstate populárne, aj keď vychádzajú nové diely. And you know, though many people enjoy the fun and the adventure of these stories, there's still a message that's being sent through them.
Ale napriek tomu, že teda pre väčšinu ľudí, alebo veľa ľudí si povie, že to je zábava, je za tým určitá zväzť. George Lucas was the creator of Star Wars. Pôvodcom alebo tým, ktorý vytvoril tieto Hviezdne vojny, bol George Lucas. And he was also the first director of the movies. Bol tiež prvým režisérom. And it was his idea to put this idea of the Force in the movies. On prišiel s tou myšlienkou, aby tam dal do toho filmu vlastne tú silu s veľkým S. He was and probably still is a believer in pantheism, On bol a možno, že ešte stále je človek, ktorý verí v panteizmus, which equates God with forces in nature. podľa ktorého Boh sa rovná vlastne sily v prírode. In an article I read, it said he claims to be a Buddhist Methodist. Čítal som od neho jeden článok, v ktorom hovorí o sebe, že je buddhista, metodista. What that is, I have no idea. Neviem vôbec, čo to znamená. But through the medium of film and through the adventure of this story, he was able to propagate this idea of pantheism to people. Čiže v podstate on cez to médium filmové a cez ten príbeh, dobrodružstvo toho príbehu sa bol schopný propagovať myšlienky panteizmu. You know, this idea that there's an impersonal force out there in nature that we can tap into, and that's God. V podstate, že je niekde nejaká neosobná sila, niekde v prírode a my ho voláme Boh. But he used this very powerful medium of film to put out his message. On teda použil práve to silné médium, film, aby túto správu nejako mohol ďalej posúvať. And many people were influenced by it. A veľa ľudí bolo tým ovplyvnených. Every song, every movie, Každá pieseň, každý film, every tweet on Twitter, každý tweet na Twitteri, every sermon, každá kázeň, every news story, každá správa, every podcast, každý podcast, every advertisement, každá reklama, every Facebook post, alebo každá správa na Facebooku, every billboard that you passed coming here. alebo billboardy, okolo ktorých chodíme. They all have a message. Všetky majú nejakú správu, zvesť. And it's a message telling you what you ought to believe. Je to informácia alebo zvesť o tom, že čomu máš veriť. Even if it's to believe you should buy their product. Aj keby to bolo len, že čo si máš kúpiť. You know, it's trying to send a message to each one of us. Snaží sa nám posunúť nejakú informáciu, nejakú správu. When J.R.R. Tolkien wrote The Lord of the Rings, he never intended to write a Christian allegory. Keď J.R. Tolkien vytvoril svoje diela, teda nikdy nezamýšľal urobiť nejakú kresťanskú alegóriu. He was simply writing a history for the languages he invented. On písal históriu vzniku jazykov, ktoré on objavil. First and foremost, Tolkien was a linguist. On bol predovšetkým lingvista, He loved languages. a mal veľmi rád jazyky. And so much so that he invented a few languages. Až natoľko, že vytvoril niekoľko vlastných jazykov. And so he figured it ought to have a history to go with the language. A tak si vymyslel aj históriu vzniku tých jazykov. Now, however, he was a strong Christian. Avšak on bol veľmi presvedčený kresťan. And so the message in his story had a Christian background to it. Takže tá informácia, tá správa, ktorú to jeho dielo prináša, má kresťanské pozadie. His Christian worldview came through in the story. Jeho kresťanský svetonázor prišiel cez tento príbeh, dostal sa k druhým. As he was writing Lord of the Rings. Keď písal Pána prsteňov. Okay. And it's influenced many people. Ovplyvnil mnohých ľudí. It influenced me. Ovplyvnil aj mňa. It helped me as part of my first steps in coming to know the Lord Jesus Christ personally. Pomohol mi v mojich prvých krokoch, keď som hľadal Ježiša Krista, aby som prišiel k nemu. Because of the message that he put in his writings. Práve tá zvesť, ktorá prenikala z toho jeho diela. Now, ideas are sometimes true, but sometimes they're also false. Myšlienky môžu byť niekedy pravdivé a niekedy falošné. And some of these ideas are put out
in these mediums intentionally because they want people to believe like they believe. Niekedy sú tieto myšlienky zámerne vkladané do toho, čo ľudia hovoria, pretože chcú, aby aj ostatní verili tak, ako oni veria. Information is a powerful tool. Informácia je veľmi silný nástroj. You know, people use it to try and persuade us. Ľudia ju používajú, aby nás presvedčili. You know, some try to persuade us to accept their lifestyle. Niektorí chcú, aby nás presvedčili prijať ich životný štýl. We see a lot of that with the LGBT movement. Často to vidíme práve v tom hnutí LGBTI. People use information to try and manipulate us. Ľudia používajú informácie, aby nás zmanipulovali. You know, for instance, to buy their product. Napríklad, aby sme si kúpili nejaký produkt. To buy Volkswagen. Volkswagen napríklad. Right? So, because of this, these ideas need to be taken seriously. A práve kvôli tomu to je dôležité brať vážne tie myšlienky. Because ideas have consequences. Myšlienky alebo idei majú svoje následky. The ideas are particularly hard to evaluate and to navigate today. V súčasnej dobe je veľmi ťažké hodnotiť a nejako navigovať ideové smerovanie. Not just because there's so many ideas out there, Nielen preto, že je toľko rôznych myšlienok. but also they come to us so fast today. Je toľko ideí, že tak veľmi rýchlo prichádzajú k And they come to us from different directions. a z rôznych smerov. You know, I should look up how many times we are bombarded with bits of information, whether it be advertisements or some other form. No, možno, že by sme si mali vyhľadať, že aké kvantum informácií prichádza na nás z rôznych zdrojov a v rôznej podobe. So it makes it difficult to recognize what ideas are trying to get into our brains. Že je dosť ťažké to nejak sortírovať, že ktoré myšlienky prichádzajú do našeho mozgu. Or to make sense of these ideas. Alebo urobiť z nich dať im nejaký význam. But if we don't gain some kind of control over these ideas that are coming into our brain, Ale pokiaľ nekontrolujeme tie myšlienky, ktoré prichádzajú do našej mysle, then these ideas very well could start taking control of how you think. tak sa môže veľmi ľahko stať, že tieto idei začnú nejak ovládať to, ako myslíme. You know, we receive ideas through various forms of social interaction and media. My tie rôzne idei prijímame cez rôznu sociálnu interakciu s ľuďmi a cez médiá. And very often we receive these things without even looking for them. Často ich prijímame bez toho vôbec, aby sme ich hľadali. Consider how often on the internet that you get a pop-up. Len si predstavte, ak ste teda na internete, že koľkokrát tam vyskakujú rôzne informácie, reklamy. You know, something you didn't look for, but it popped up on your screen. Niečo, čo vám len tam vyskočí, vy ste to nehľadali. And it's trying to tell you something or trying to sell you something. A chce vám priniesť nejakú informáciu, niečo vám predať napríklad. You know, these ideas are coming all the time. Tie idei prichádzajú stále. Now, it's interesting. Cigarette packages have warning labels on them. Je to zaujímavé, napríklad cigarety majú také upozornenia. Movies have warnings. Takisto filmy môžu mať rôzne upozornenia. Even television shows and songs and even on YouTube they have warnings about the content. A často to môžu byť televízne show, alebo piesne, alebo rôzne iné, ktoré upozorňujú o tom, že je tam nejaký obsah. And even, you know, it tells you what age this is appropriate for. Alebo hovorí o tom, od ktorého veku je to vhodné. Now, I don't know who's deciding what age is appropriate for and how they decide. Neviem o tom, ako kto to určuje, že od ktorého veku je to vhodné a čo je na tom správne. Or is it accurate? Či to je presné. Mm-hmm. But still, the ideas don't come with warnings. Ale idei neprichádzajú s upozorneniami. You know, it doesn't tell you be careful what you're hearing. Nehovorí nám stále pozor na to, čo počúvaš. Or be careful what you're seeing. Pozor, čo vidíš, pozor na to. You know, I remember when our children were young. Pamätám si, keď naše deti boli malé. And they were watching the program Sesame Street. Pozerali taký program Sesame Street. And I believe it's here or was here. Myslím, že to bolo aj tu.
It's a program to teach children their letters and numbers. Je to program, ktorý vlastne má naučiť deti písmená, číslice, farby, Also to teach good behavior. dobré Generally. správanie. But I remember there was a segment that they were listening to, and there was a subtle message in that segment. Pamätám si, že raz pozreli taký segment, takú časť tohto seriálu, kde som cítil, že je tam niečo prepašované. And I thought to myself about that message, that's for an adult. A vtedy som si pomyslel, na to si pamätám, že táto vec, to je pre dospelých. Only adult would understand that. Len dospelí by tomu rozumeli. Now, I'm sure that the writers put it in there for fun for themselves. Ja som si istý, že tam tí autori toho dielu dali preto, aby sa na tom pobavili oni sami. But it showed me how they put their ideas, their beliefs into their message. Ale ukázalo mi to na to, že ako oni tam vložili svoje myšlienky, svoju správu, They put their philosophies, their worldviews there. svoju filozofiu, svoj svetonázor do toho. And in that situation, they're teaching children. No ale pritom v tej situácii práve chceli učiť deti. Very powerful tool. Veľmi mocný nástroj. Now, if we don't become aware that this is a battle for our minds, Ak si neuvedomíme, že toto je určitý zápas v našich mysliach, we will become indoctrinated with whatever the prevailing ideologies are in our culture today. tak sa stane, že akákoľvek premáhajúca alebo silná ideológia vlastne nás indoktrinuje naše mysle. How do you think communism was able to take hold here in Czechoslovakia after World War II? Čo si myslíte, ako je to možné, že komunizmus vlastne zvíťazil v Československu po druhej svetovej vojne? Because the seeds of the idea were already planted in many people's minds. Lebo zárodok týchto myšlienok už bol nasiatý do ľudských myslí. Your first election, communism was voted in. Takže to začalo tými prvými voľbami, keď bol proste pripustený komunizmus. So these ideas that had been spreading since the 19th century with the writings of Hegel and Marx, Že tieto myšlienky sa rozširovali už od 19. storočia tými prácami Hegela a Marxa. they eventually took root in enough people in this country that it allowed communism to come in. A nakoniec sa zakorenili v mysliach toľkých ľudí, že keď potom boli ochotní a schopní hneď prijať tú ideológiu. And it took quite a long time and a lot of effort to push it out. A trvalo to dosť dlho a chcelo to veľké úsilie, aby sa to vytlačilo preč. And you had to live with the consequences of that philosophy. A vlastne vy a my tu vlastne žijeme s dôsledkami tej filozofie. It really is a battle of ideas. Je to skutočne boj myšlienok. Look at Colossians chapter 2 verse 8. Môžeme si prečítať Kolosanom 2. kapitolu 8. verš. Dajte pozor, aby vás nikto nezviedol prázdnym a klamným filozofovaním, založeným na ľudských podaniach, na živloch sveta a nie na Kristovi. Yeah, Satan is using ideas, philosophies to try and take control of our minds. Satan používa rôzne idei a filozofie, aby ovládol našu myseľ. And he's doing this to try to destroy us Robí to, aby nás zničil and to try and destroy the Christian message. a aby zničil kresťanskú zlesť. We cannot sit back and just let this happen. A my nemôžeme len tak ostať sedieť a nech sa to deje. We need to be willing to engage these ideas with our minds. A musíme byť ochotní s tým nejako sa vysporiadavať, niečo s tými ideami v myšlienkach robiť. And we need to be willing to engage other people. Musíme byť ochotní do toho zahrnúť, zapojiť aj iných ľudí. Because very often they have these ideas and they're not right. Lebo často oni majú iné idei, iné myšlienky a nemajú pravdu. It's especially young people. Zvlášť mladí ľudia. They're on internet or their tablets or their phones all the time. Celý čas môžu na internete, na mobiloch, na počítači, And they're receiving these ideas all day long. v telefónoch a vlastne tie idei prijímajú celý deň. And we need to be willing to engage them and question them and help them. Musíme ich do tohoto zapojiť, že ich na to upozorníme a chceme im pomôcť, na to poukázať. Especially our children Zvlášť naše deti and our grandchildren. a vnúčatá. Because they're being influenced.
Lebo sú sústavne ovplyvňovaní. And we need to have a part in how they are influenced. A mali by sme sa na tom zúčastniť, aby sme teda na tom, do akej miery ich ovplyvňujú tieto idei. If we really believe in Christianity, Ak veríme v kresťanstvo, we need to be willing to fight for it musíme byť ochotní za ňo bojovať. and to fight with the truth Bojovať pravdou, because we have the truth. lebo máme pravdu. We can't just sit back and let this happen. Nemôžeme naozaj len tak nestranne sedieť, nech sa deje, čo sa deje. Yeah. It's not like we're on the outside looking in at a worldview. Nie sme niekde akože vonku a pozeráme sa na nejaký svetonázor. When you have a worldview, you're looking through it. A je to vlastne, keď máme svetonázor, tak cez ten svoj svetonázor sa pozeráme na ten svet, na ľudí. That's how you see the world around you. Vlastne svetonázor je o tom, že ako cezeň vidíme to, čo je okolo nás, ten svet. You know, it's according to your worldview that you make the decisions you make. Podľa toho, aký mám svetonázor, také budem robiť rozhodnutia. And these decisions have consequences. Tieto rozhodnutia majú dôsledky. And, you know, so it's important that we have the right ideas in our minds. Čiže je dôležité, aby sme mali správne myšlienky vo našich mysliach. And it's important for our society that we help others have the right ideas. A je veľmi dôležité, aby sme našej spoločnosti pomohli a poukázali na to, že je potrebné mať správne myslenie. So how can you know that what you're thinking is right? Takže teraz otázka, ako vieme, že to, čo myslíme, je správne? How do you know that the worldview you are living by will produce right consequences? Ako vieme, že ten svetonázor, ktorý teda zastavíme, bude mať správne dôsledky alebo dobré? Well, you need to be willing and able to analyze ideas. Musíme byť ochotní analyzovať tie myšlienky. You need to be able to evaluate these ideas. Hodnotiť ich. That, you know, to find out, is it really true or is it based on something that's a lie? Či to, čo myslím, alebo na čom rozmýšľam, je pravda, alebo je to lož. I want to share with you today 5 principles to help you to evaluate a worldview or a philosophy. Dnes by som sa chcel s vami podeliť s 5 princípami, ako vyhodnocovať svoj svetonázor alebo filozofiu. Now this will just be a brief overview. It would take too long to get into real detail. Bude to len veľmi stručný prehľad, lebo by nám to dlho trvalo, keby sme chceli ísť do detailov. I'm thankful to Nancy Piercy, who helped me see these insights. Som vďačný Nancy Piercy, ktorá vlastne napísala. I recommend her writings. Napísala jednu prácu, a v ktorej som dostal tento pohľad. I'm also grateful to the Apostle Paul. Som tiež vďačný za apoštola Pavla, because these insights are based upon his writings in Romans chapter 1. lebo tieto vhľady sú vlastne dôsledkom toho, alebo vychádzajú z Rímanom 1. kapitoly. I just want to make an interesting note. Chcel by som jednu dôležitú alebo zaujímavú poznámku. The Bible really doesn't talk about atheism, Biblia v podstate nehovorí o ateizme, but it does say an awful lot about idols. ale veľa hovorí o modlách. And it's the idea that if you don't believe in God, Je to o tom, že ak neveríš v Boha, the one true God, v jedného pravého Boha, you do believe in something. veríš niečo iné. And that something else is some kind of idol. A to niečo iné, je určitá modla. And when you think of an idol, don't think of a statue, Keď rozmýšľame o modle, tak si nepredstavujme, že je to nejaká socha. but think of a system of belief. Ale je to určitý systém presvedčení, názorov. Because that's what those statues represented. To vlastne tie sochy reprezentovali. It represented what those people believed. Reprezentovali to, čo mu ľudia verili. Because idolatry is not based on a stone image, Modlárstvo sa nezakladá na nejakých kamenných sochách, but idolatry is based on the ideas behind that image. ale modlárstvo je v podstate, to sú tie myšlienky za tým. And those ideas and the ideas today are against the knowledge of the one true God. A tieto myšlienky, a to platie dnes, sú proti Against the knowledge of the one proti true God. poznaniu pravého Boha. So, and that's the difficulty. A to je tá ťažkosť, alebo ten problém. So the first principle Takže ten prvý princíp is identify the idol.
je spoznaj alebo identifikuj modlu. And these are all in English, so. Identify the idol. Takže identifikuj alebo určiť, čo je to tá modla. Now, if God is not in his rightful place, Keď Boh nie je v tom svojom správnom mieste, then an idol is in his place. teda v našom živote, tak potom je tam tá modla. And that means if God is not in his rightful place in your life, Takže ak Boh nie je v tom správnom mieste, na ktoré má právo v tvojom živote, then an idol is in his place in your life. tak potom je modla na jeho mieste v tvojom živote. Very important. Veľmi dôležité. Now, and the explanation of life needs to have a starting point. A vysvetlenie života má niekde mať svoj začiatok. You know, something self-existent, which is the cause of everything else. Niečo, čo existuje same o sebe, malo byť na začiatku, čo spôsobilo potom existenciu všetkého ďalšieho. And very few philosophies go that far back. A veľmi málo filozofií ide až tak ďaleko. But God has always existed. Lebo Boh vždy existoval. He is the self-existent one who started or caused everything else. On je ten, ktorý vždy existoval sám o sebe a ktorý spôsobil vznik všetkého ďalšieho. But when you reject the biblical God, Ale ak odmietneš biblického Boha, then you eventually wind up deifying something within the created order. tak skončíme tak, že začneme zbožstvovať alebo zbožstvujeme niečo iného, čo bolo stvorené. Niečo iné, čo bolo stvorené. Now, we were created to worship. My sme boli stvorení, aby sme uctievali. And if we reject God, A keď odmietneme Boha, we will find something else to worship. nájdeme niečo iné, čo by sme uctievali. Whether it be man, Či už je to človek, whether it be our own thinking, our own reasoning, alebo naše vlastné uvažovanie, or something else. alebo niečo iné. Let me give you an example. Chcem vám uviesť nejaký príklad. The philosophy of materialism. Napríklad filozofia materializmu. Materialism says that matter is all there is. Materializmus hovorí, že všetko je vlastne o hmote. So material things become God. Takže hmota, materiálne veci sa stávajú Bohom. And science becomes its religion. A veda sa stáva jeho náboženstvom. You know, it generally denies the existence of anything beyond the material. Čiže vo všeobecnosti popiera existenciu čokoľvek iného, čo je mimo hmoty, za hmotu. So there's really no soul, Neexistuje pre nich žiadna duša, there's no spirit, duch, pardon, and there's no mind, myseľ, no will, vôľa, and of course no God. žiadna vôľa, žiaden Boh. You know, emotions are reduced to neurological impulses in the brain. Emócie sú zredukované na neurologické impulzy v mozgu. You don't really love somebody, V skutočnosti niekoho nemiluješ, your brain is just hitting the right neurons in there. len sa odohrávajú tie správne impulzy v hlave, v mozgu. So, another idol could be reason. A ďalšou modlou môže byť rozum. And that's where you put human reasoning in place of God. Preto, to je vtedy, keď nahradí ľudské uvažovanie, rozumovanie Boha. Human reason becomes the source and standard of truth. Čiže ľudské uvažovanie sa stane zdrojom a štandardom pravdy. You know, rationalism refuses to accept any source of truth beyond reason, human reason. Racionalizmus odmieta prijať akýkoľvek iný zdroj pravdy, čo je mimo ľudského rozumu. Any information that has been revealed by God is not acceptable. Akákoľvek informácia, ktorá by mala byť zjavená Bohom, nie je prijatá, nepriateľná. You know, in essence, what I'm saying is that an idol becomes the basis for a person's worldview. Čiže v podstate, čo chcem povedať, je to, že modla sa stáva vlastne základom pre svetonázor dotyčného človeka. So it's important that we identify, okay, what is the idol this person is worshiping or following. Preto je také nesmierne dôležité identifikovať, že čo je tá moja modla, ktorú uctievam. Secondly, Po druhé, how does the worldview lead to reductionism? ako svetonázor vedie k redukcionizmu? Reductionism is reducing a phenomenon Redukcionizmus znamená, že sa zredukuje nejaký jav, or
you could say an object of a person's perception. Alebo môžeme povedať, že je to nejaký objekt ľudského vnímania. From a higher, more complex level of reality. Z vyššej a také zložitejšej reality. To a lower, simpler, less complex reality. K nižšej, menej zložitej realite. Some examples. Uvediem príklady. Okay, for instance, some people say that Christianity is an emotional crutch. Napríklad niektorí ľudia hovoria, že kresťanstvo to sú také emotívne barličky, alebo emocionálne barličky. You know, it's like what Karl Marx said, religion is the opiate of the masses. Ako Karl Marx povedal, že náboženstvo je opium ľudstva. Another idea, ideas are nothing but the product of chemicals reacting in the brain. Alebo druhá taká myšlienka, príklad, že idei nie sú nič iné ako produkcia chemických látok v našom mozgu. Or another one is living things lead to a lower view of, living things can be explained by physics and chemistry. Alebo iná myšlienka je, že živé bytosti môžeme jednoducho vysvetliť prostredníctvom fyziky a chémie. Are these things false? Nemajú tieto veci, nie sú pravdivé? Sú falošné? Nepravdivé? Not entirely. Nie celkom. They have some truth. Je v nich nejaká pravda. There are some Christians who use their Christianity as an emotional crutch. Nie je pravda, že niektorí kresťania používajú svoje kresťanstvo ako nejakú emočnú barličku. You know, part of our brain function is physics and chemistry. Aj to je pravda, že časť v našom mozgu sa odohrávajú veci a prežívame aj prostredníctvom tých chemických látok. See, but that's the problem. That's only part of the truth. Ale to je ten problém, že je to len časť pravdy. And often people use just part of the truth as if it's the whole truth. A ľudia používajú tú časť pravdy, ako by to bola celá pravda. And so that's where the danger comes in. Tam prichádza to nebezpečenstvo. Because they're not seeing the whole truth. Lebo nevidíme, alebo nevidia celú pravdu. And that's what reductionism does. It reduces it down to just part. To robí ten redukcionizmus, že zredukuje tú pravdu na nejaké časti. You know, idols always lead to a lower view of life, human life. Modly vždy vedú k nižšiemu pohľadu na ľudský život. You know, from God created us in His image. Boh nás stvoril na svoj obraz. We're reduced to something less. A to znamená, že sme zredukovaní na niečo nižšie. And because people have accepted other philosophies that reduce the view of who we are, a pretože ľudia prijímajú iné filozofie, ktoré zredukujú to alebo znížia to, kto my v skutočnosti sme ako ľudia. It's why things like abortion and infanticide and euthanasia are being accepted in many places today. Vďaka tomu sa potom prijímajú tie kroky, ako sú eutanázia alebo potraty dnes. Yeah, ideas are dangerous. Myšlienky sú nebezpečné. You know, if we are products of evolution, Ak sme produktmi evolúcie, what value does that give us? akú nám to vlastne pripisuje cenu, evolúcia? You know, we just made of material stuff. Sme vytvorení len z nejakých hmotných zložiek. And Christianity says we're more. Kresťanstvo hovorí, že človek je viac. You know, if you follow that way of thinking, then really people see you as valuable only if you can contribute to society. Pokiaľ niekto má takýto spôsob myslenia, tak človek pre ňoho je dôležitý len vtedy, keď niečím prispieva k spoločnosti. Picture reductionism as somebody having a box and this is their universe. Predstavte si, že redukcionizmus ako mať takú škatulu, krabicu, ktorá je vesmír. And they try to stuff all that they believe in the box. So this is the universe? Yeah. Well, their Their universe. To je ich svet, ich univerzum a snažia sa do toho dať všetko, čomu veria. But not all of these things will fit in. Ale tie veci sa tam nedajú do toho dať. So they only have part of creation in their universe.
Čiže ich svet je tvorený myšlienkami len o časti vesmíru. Nemôžu to tam všetko do toho vmestiť. And so in their thinking, everything has to be defined according to that part of the truth. Ale v ich myslení všetko, čo teda sa dozvedajú, by malo byť filtrované a refiltrované cez ich vlastný ten názor na pravdu. Or to any lies that they add to that. Alebo buď podľa teda toho, čo je pravda pre nich, alebo čo je klamstvo. That's how they define their world. Tak definujú svoj svet. So they only use part of the truth instead of the whole truth. Čiže používajú len časť pravdy namiesto celej pravdy. You know, again, using materialism as an example, Môžem zase uviesť príklad materializmu. where everything is reduced to material objects, Všetko je zredukované na materiálne predmety, which are produced by material forces. ktoré boli vytvorené materiálnymi silami. So anything that does not fit into their box, Čiže všetko, čo sa nedá zmestiť do tej škatule, it's dismissed as an illusion. sa pokladá za... It is dismissed as an je illusion. to vyhodené von ako nejaká ilúzia. Now, for instance, your spirit, Napríklad predstava, že je nejaký duch, your soul, duša. they're not material, Nie sú materiálne, so they can't go in the box. takže sa tam nevmestia. Your will, Vôľa, your conscience, svoje svedomie, they can't go in the box. nemôžno ho vmestiť do tej škatule. So what do they do with them? Takže čo s tým urobia? That's a problem. To je problém. Christian worldview tells us that we were created in God's image. Kresťanský svetonázor nám hovorí, že sme boli stvorení na Božiu podobu, na Boží obraz. That we were created with a soul Boli sme stvorení s dušou and the spirit a duchom, and the ability to choose. schopnosťou robiť nejaké voľby, rozhodnutia. And we have a conscience. A máme svedomie. The third principle, Tretí princíp, let's see, we have identify the idol or worldview. takže prvý bol identifikuj modlu alebo svetonázor. How does the worldview lead to reductionism? Druhé, ako svetonázor môže viesť ku redukcionizmu. And third, does this worldview or philosophy contradict what we know about the world? A tretí princíp je, že či tento svetonázor môže byť v kontradikcii, v rozpore s tým, čo vieme o svete. In other words, is this worldview true? Teda inými slovami, je ten svetonázor pravdivý? If we look at Romans chapter 1, verse 20, Keď sa pozrieme na Rímanom, 1. kapitolu, 20. verš, lebo jeho neviditeľnú skutočnosť, jeho večnú moc a božstvo možno od stvorenia sveta poznávať uvažovaním zo stvorených vecí a tak nemajú ospravedlnenie. the Apostle Paul is telling us, reminding us that God has revealed knowledge to us through creation. Apoštol Pavol nám hovorí, že Boh nám zjavil pravdu cez stvorenie And even knowledge about himself. a dokonca aj vedomosť alebo poznanie jeho samého. And so we have this information whether we realize it or not. Takže máme túto informáciu, či chceme, či to uvedomujeme alebo nie. Now, every idol-based worldview will fail. Každý svetonázor, ktorý je založený na modle, padne. Why? Prečo? Because it leads to deconstructionism. Pretože vedie k dekonštrukcionizmu. Now, I looked up the definition of deconstructionism, Ja som si našiel definíciu dekonštrukcionizmu. and it was more complicated than the word. Bolo to... The definition was more complicated than the word. Aha, že tá definícia bola ešte zložitejšia ako toto samotné slovo. Now, let me give you an example. Takže uvediem príklad. In 2013, V roku 2013 the news agency CNN published an article entitled Why I Raise My Children Without God. tlačová agentúra CNN vydala taký článok, ktorý sa nazýval, že prečo vychovávam svoje deti bez Boha. The author was a young mother, Autorkou bola jedna mladá matka, and she listed several reasons why she protected her children from learning about God. ktorá vymenovala niekoľko dôvodov, že prečo vychováva svoje deti bez toho, aby ich učila o Bohu. Most of those reasons had to do with the problem of evil in the world. Väčšina tých dôvodov sa týkala práve prítomnosti zla vo svete. This mother argued that a loving God would not allow murders, Táto milujúca matka proste argumentovala proti tomu tým, že milujúci Boh by nemohol dopustiť vraždy,
child abuse, zneužívanie detí, wars, vojny brutal beatings, a nejaké brutálne bitky, torture, mučenie, and millions of heinous acts to be committed throughout the history of mankind. milióny nejakých ohavných činov, ktoré sú vypôsobené na ľuďoch You know, it's a classic počas histórie. problem of evil that many people question. Čiže to je taký klasický príklad toho, že čo sa ľudia pýtajú o zle. And one of the major reasons people reject Christianity. A je to jeden z hlavných dôvodov, prečo ľudia odmietajú kresťanstvo. Yet, in her article, she does not take into account people's ability to choose their free will. A napriek tomu, v tom článku, ona vôbec nezvažuje to, že človek sám má možnosť sa rozhodnúť robiť zlo. How many of those awful things that happened were because of what people chose. Že koľko z tých zlých vecí sa dejú preto, lebo ľudia si to vybrali, že to chcú robiť. She doesn't realize that sin is a major factor in all those Neuvedomuje things. si, že tam je nejaký hriech a to je dôležitý faktor. She's only assigned one meaning to the problem of evil. Ona vlastne len tomu pripisuje ten jeden význam, tomu zlu. And she's misinterpreted God's part in it. A misinterpretuje alebo zle vysvetľuje Božiu časť v tom. So she only has part of the truth. Čiže má len časť pravdy. And the part that she's leaving out totally gets her ideas wrong. A to, čo vynechala z toho, vlastne potom prekrúti celé tie myšlienky. So her worldview fails. Takže ten jej svetonázor zlyháva. An idol-based worldview will fail because it deals with only part of reality. Takže taký svetonázor, ktorý je založený na modlách, zlyhá, pretože je založený len na časti reality. It neglects the other parts. A proste nevšíma si tie ostatné veci. So it's too limited to explain all of life. Je príliš limitovaný, aby vysvetlil celý tú komplexnosť života. Again, I use materialism as an example. Opäť použijem materializmus ako príklad. And I do that because materialism is dominant in academia today. Robím to zámerne, lebo materializmus dosť tak dominuje v akademickom svete. You remember what sticks out of the box in materialism? Viete, čo vyskakuje z toho boxu materializmu, tej škatule? Remember, free will is one of those things. Slobodná vôľa. You know, the power of choice. Možnosť vybrať si. The ability to make decisions. Schopnosť urobiť rozhodnutie. And basically, a materialist believes that everything is determined. Lebo materialista v podstate verí, že všetko je determinované. You know, in materialism, they dismiss these things as delusions. Materialisti v podstate vynechávajú všetky tieto veci. Yet practically, we deal with these things every day. A v podstate sa ale prakticky s tými vecami každý deň zaoberáme. You know, we have twinges of conscience. Máme výčitky svedomia. We have the ability, and we do choose many things throughout the day. Máme schopnosť a robíme rozhodnutia počas dňa. You know, if what the materialist says and everything is determined, Ak to, čo materializmus hovorí, že všetko je determinované, predurčené, and I really don't have a free will, a ak nemám teda slobodnú vôľu, then why do we have courts? tak na čo máme súdy? Why do we judge Na čo máme what's súdcov? right and what's wrong? A prečo by sme mali rozlišovať, čo je dobré a čo je zlé? Yeah. But materialism doesn't fit the reality that we experience. Takže materializmus nesedí do tej reality, ktorú prežívame každý deň. A New York Times science journalist, Jeden novinár z New York Times, John Horgan, he reports that many neuroscientists reject concepts such as free will as myths. On písal o tom, že mnohí neurovedci odmietajú koncepty také ako slobodná vôľa, pokladajú to za mýtus. Horgan concluded that no matter what my intellect decides, Horgan hovorí, že bez ohľadu na to, čo rozhoduje môj intelekt, I'm compelled to believe in free will. a teda o čom hovorí ten môj intelekt, som nútený veriť v slobodnú vôľu. You know, so his intellect's telling him one thing, Takže jeho rozum, jeho intelekt mu hovorí jednu vec, but his experience is telling him something else. ale jeho skúsenosti v živote mu hovoria niečo iné. That there's a conflict there. Je tu konflikt.
Philosopher John Searle, who is a materialist, Materialistický filozof John Searle, he admits that we cannot live as a materialist according to what we don't believe. pripúšťa, že nemôžeme žiť ako materialisti podľa toho, alebo na základe toho, čomu neveríme. Actually, he is acknowledging his worldview is too small. Čiže pripúšťa, že jeho svetonázor je príliš malý. His worldview contradicts what he knows from general revelation. Jeho svetonázor je v rozpore s tým, čo vie zo všeobecného zjavenia. So very often these people have a conflict in their lives. Takže často títo ľudia majú konflikt vo svojom živote. So what do they do with this? Takže čo s týmto robia? What do they do with the truth about conscience or about free will? Čo robia s tou pravdou o svedomí, o slobodnej vôli? Romans 1:18. Rímanom 1:18. Boží hnev sa totiž zjavuje z neba proti každej bezbožnosti a nespravodlivosti ľudí, ktorí nespravodlivosťou prekážajú pravde. If they can't explain it, they push it away. Čiže ak to nemôžu vysvetliť, tak to tlačia preč. They try to get rid of it, Snažia sa toho zbaviť, like it doesn't exist. ako keby to neexistovalo. But that doesn't get rid of it. Ale tým sa toho nezbaví. It's still there. Je stále tam. And so it causes problems, it causes conflicts. Takže to pôsobí ten konflikt, tie problémy. The fourth principle. Štvrtý princíp. Okay? So we have identify the idol or Takže worldview. prvý je identifikuj modlu alebo svetonázor. How does the worldview lead to reductionism? Druhé, ako svetonázor vedie k redukcionizmu. Does this worldview contradict what we know about the world? Tretie, je tento svetonázor v kontradikcii, v rozpore s tým, čo vieme o tomto svete. And fourth, does the worldview you are considering contradict itself? A štvrté, či tento svetonázor sám voči sebe je v rozpore alebo v nejakom napätí. These types of Či si odporuje. worldviews are self-refuting. Čiže títo druhy svetonázorov sa akoby jeden sa vzájom sami v sebe popierajú. They collapse upon themselves. Sami na seba padajú, zrútia sa. They propose a standard of truth, yet they themselves cannot meet that standard. Navrhujú určitú normu pravdy, ale same nemôžu tú normu naplniť. Consider postmodernism or relativism. Zoberme si napríklad postmodernizmus alebo relativizmus. Okay? It says that there are no absolute or universal truth. Hovorí, že neexistuje absolútna alebo všeobecná pravda, univerzálna pravda. But that statement is an absolute and universal truth. Ale toto samotné tvrdenie je už Or claim. určitým tvrdením, absolútnym alebo univerzálnym tvrdením. So it just contradicted itself. Čiže je tam tá kontradikcia, tam ten rozpor. When a worldview is reductionist, it doesn't work. Ak je svetonázor redukcionistický, tak nefunguje. Somewhere there is a flaw or maybe more than one that causes it to collapse. Niekde je tam nejaká chyba, ktorá spôsobuje, že sa to zrúti. The claims of postmodernism or relativism would certainly not work in the world of science. Určite, že tie vyhlásenia postmodernistov alebo relativistické, teda tie tvrdenia, nefungujú, nesúladia so svetom vedy. I believe that if you looked at the motives of a person who claimed to be a postmodernist, Ak sa pozrite na motív človeka, ktorý hovorí o sebe, že je postmodernista alebo postmoderný, that you would find that what they want is to be able to do what they want. zistíte, že v podstate oni chcú robiť to, čo sa im chce, alebo čo oni chcú. Especially when it comes to making moral A choices. zvlášť je to pre oblasť morálnych rozhodnutí. But in practical reality, they cannot live their total life as a postmodernist. Čiže v podstate v praktickom živote nemôžu celý svoj život, tento svoj život žiť stále ako postmodernisti. They want to do whatever they want to do, but without the consequences. Čiže chcú robiť to, čo sa im chce, ale bez tých morálnych dôsledkov. But they can't get around it. Ale nedá sa toto, sa nedá zvládnuť. The consequences will be there. Tie následky tam budú. There are always consequences from the choices we make. Vždy sú určité následky, dopady toho, aké rozhodnutie, podľa toho, aké rozhodnutia urobíme. Both good consequences and bad Či consequences. už zlé, alebo dobré následky. I read recently, someone wrote that the right choices
lead to good consequences. Nedávno som čítal, že správna voľba by mala viesť k dobrým následkom. But bad choices produce victims. Ale tie zlé, tie produkujú obete. The only way a worldview can argue its case is by using reason. Jediný spôsob, ako svetonázor môže vlastne poukázať na svoju cenu, Reason. je cez rozum. So when it discards reason, it defeats itself. Čiže ak odstránime z toho rozum, tak vlastne si to začne odporovať a popiera sa to. Like the example I gave with materialism. Ako napríklad With postmodernism. Another example with materialism. Iný príklad s materializmom. Materialism says digestion is a biological action that is neither true nor false. A materializmus hovorí, že trávenie je biologická aktivita, ktorá nie je ani zlá, ani dobrá, nesprávna, ani správna. Yeah, that's true. To je pravda. So they got that part right. Takže v tej časti má pravdu. But if the brain function is just a biological and chemical function, Ale pokiaľ mozgová činnosť je len biologická, alebo rozumová činnosť je len biologická a chemická, then the ideas that it produces are neither true or false. tak potom myšlienky, ktoré sa produkuje mozog, teda nie sú ani zlé, ani dobré. So in this case, how can a materialist know that his ideas are true? Tak ako potom materialista vie, že jeho myšlienky sú správne? If it's just a matter of materialistic things. Ak je to skutočná záležitosť nejakého materialistického diania. If you find a worldview to be false or incomplete, Ak zistíte, alebo zistíme, že nejaký svetonázor je nepravdivý alebo neúplný, then you need to follow the fifth step, tak treba prejsť na 5. krok, the fifth principle. 5. princíp. And this is replace the worldview. A to znamená zmeniť svetonázor. And what you can do here then is make a case for Christianity. A čo tu treba skúsiť a treba spraviť je dať možnosť a pripustiť kresťanstvo. And basically you put Christianity through the same test. Treba pripustiť kresťanstvo, aby prešlo tým istým testom. Because Christianity will have the answers. Pretože kresťanstvo bude mať odpovede. Because we see in Christianity the whole truth. Vidíme kresťanstvo ako také, ktoré má celú pravdu. And what you see in other worldviews or philosophies is that they borrow what works best from Christianity. Čo možno vypozorovať v iných svetonázoroch a filozofiách je to, že si vlastne veľa vecí požičiavajú to najlepšie z kresťanstva. Sometimes they do this consciously, Niekedy to robia vedome but sometimes a unconsciously. niekedy podvedome. And when they admit that they cannot live within their own worldview, Alebo keď pripustia, že nemôžu žiť uprostred svojho vlastného svetonázoru, then they show that they're hungering for something more than what their worldview gives them. tak vtedy vlastne ukazujú, že niekde v nich vnútri je hlad, ktorý je po niečom inom, než to, čo im ponúka ten ich vlastný svetonázor. Where somebody's worldview breaks down is a good place to start by bringing in Christianity. Tam, kde sa niekomu v tom bode, kde sa niekomu zrúti ten svetonázor, je to dobré miesto poukázať práve tam a zdieľať sa teraz kresťanstvom. It's a good opening to share the truth claims of Christianity. Je to také dobré otvorenie dverí k tomu poukázať na to, čo hovorí kresťanský svetonázor. Christianity gives us satisfactory answers about the material world. Kresťanstvo dáva uspokojivú odpoveď o materiálnom svete, But it also gives us good answers, satisfactory answers about the non-material world. ale takisto nám dáva odpovede na otázky o nemateriálnom svete, nehmotnom. Christianity answers the basic questions of life. Kresťanstvo odpoveda na základné otázky života. Where do we come from? Odkiaľ pochádzame? How do we get here on this earth? Ako sme sa sem dostali na túto zem? And what's wrong with the world? A čo sa stalo zlé? Čo je zlé v tom svete? We all know there's something wrong. Všetci vieme, že niečo je zlé. Christianity's answer is sin. Kresťanstvo hovorí, že je to hriech.
And how do you fix what's wrong with the world? A ako sa to dá napraviť, to, čo je zlé v tomto svete? The other worldviews don't have answers. Iné ostatné svetonázory nemajú na toto odpoveď. Not satisfactory answers. Nie uspokojivú odpoveď. But Christianity says that God sent His Son, Kresťanstvo hovorí, že Boh poslal svojho syna, and that when He died on the cross, keď on zomrel na kríži, He was fixing what's wrong with the tak world. išiel napraviť to, čo bolo zlé v tomto svete. And so now that's a work in progress Takže toto je, na čom, čo pokračuje. as God fixes each one of us personally. Že Boh každého z nás môže a napráva. Christianity answers the question, what's my purpose in life? Kresťanstvo odpovedá aj na otázku, aký je zmysel mojho života. And why am I here? Prečo som tu? Because God gives us a purpose. Pretože Boh nám dáva účel. He has something He wants us to do. On má niečo pre nás, čo by sme mali robiť. And if nothing else, it's simply to tell others about Him. A keď už to nie je nič iné, tak jednoducho hovoriť druhým o ňom. And then what happens after this life? A čo sa deje po tomto živote? Christianity has a good answer. Kresťanstvo má dobrú odpoveď. Because we are made in the image of God, Pretože sme boli stvorení na Boží obraz, we humans are hardwired with an intrinsic moral sense. tak my ľudia sme akoby pevne nastavení na tie vnútorné morálne hodnoty, vnútorný morálny zmysel. Many people today claim to be moral relativists. A mnohí ľudia dnes tvrdia, že sú morálni relativisti. You know, they claim that there is no absolute or universal moral law. Vyhlasujú, že neexistuje nič ako nejaké univerzálne, absolútne morálne právo. Yet those same people will turn around and condemn acts of racism or abuse or wrongdoing. Právo alebo zákon. A na druhej strane oni odsudzujú sami, keď počujú alebo sú nejaké skutky rasizmu alebo zneužívania. You know, or if they are cheated or violated in any way, they claim this is wrong. Alebo napríklad, keď im niekto ublíži alebo niečo im odoprie nejakým spôsobom, tak hlásia hneď, že toto je zlé, čo sa stalo mne. If they're moral relativists, how do they know? Ale pokiaľ sú naozaj morálni relativisti, ako vedia, že to je zlé? Because what may be wrong for them might be right for someone else. Veď predsa to, čo je zlé pre nich, môže byť iné pre niekoho iného. And what they're doing is borrowing from Christianity. Čiže v podstate v tomto, čo robia, si požičiavajú tie myšlienky z kresťanstva. They're using Christian morals. Používajú kresťanskú morálku. And you know, there are many more aspects and examples that we could examine to show the importance of understanding the truth about ideas. A mohli by sme dnes hovoriť o mnohých ďalších príkladoch, na ktorých by sme ukázali, aké je to dôležité rozmýšľať o pravde, o týchto myšlienkach. But I want to stress the importance that we learn to analyze ideas. Chcem ale však zdôrazniť, že je dôležité, aby sme sa naučili analyzovať Learn to myšlienky. evaluate the different philosophies of life. Aby sme hodnotili tie iné filozofie o živote. I'm becoming more and more convinced that if we will do that, Aby sme stále boli viac presvedčení, keď to robíme. you know, we will help ourselves, Že teda, keď to budeme robiť, budeme stále viac presvedčení o tej pravde. A pomôžeme sebe. but we can also help others do that. Môžeme pomôcť aj druhým. Help others to see the truth. Pomôcť iným vidieť pravdu. And then they will find more and more that Christianity really has the answers to life. Aby mohli a oni nakoniec aj uvidia, že kresťanstvo skutočne má odpovede na otázky ich života. It's the only philosophy that's reasonable, that's consistent. Je to jediná filozofia, alebo teda svetonázor, ktorý je rozumný, konzistentný That really works a ktorý naozaj funguje, because it has the whole truth. pretože má celú pravdu. We're in battle, Sme v boji. and we can never forget that. Nesmieme na to nikdy zabudnúť. As long as we're on this earth, Kým sme na tejto zemi, Satan will be battling against us with his ideas. Satan bude proti nám bojovať s jeho myšlienkami. We need to battle back with the truth, God's truth. A my máme reagovať, odpovedať na to Božími myšlienkami. We can't just go through life just riding along like nothing's happening. Nemôžeme životom prejsť len tak, ako že nevieme ovplyvniť, nech sa tie veci dejú okolo nás. Because that's what happened throughout history. Lebo to sa často stalo v histórii. And the world came collapsing in on people. A svet alebo mnohé veci sa zrútili na ľudí.
because they weren't willing to stand up. Lebo neboli ochotní stáť. I remember hearing about what happened in World War II, Ja som počul, čo sa stalo v druhej svetovej vojne, where one pastor of a Lutheran church, kde jeden luteránsky pastor he said when they came for the Jews, we said nothing. povedal, že keď prišli pre Židov, nepovedali sme nič. And then when they came for the gypsies and the Slavic people, we said nothing. A keď prišli vziať Židov a iných Slovanov, tak neurobili nič. But then when they came for us, there was nobody left to speak. Ale keď prišli po nás, tak už nebol nikto iný, kto by nám sa za nás mohol prihovoriť. We need to be willing to speak up. Musíme byť ochotní a prihovoriť sa, hovoriť. Speak up for God. Vyjadriť sa k tomu za Boha. And speak up for the truth. Vyjadriť sa za pravdu. Thank you. Ďakujem. That's it.